Zdravím vás z kliniky Alexia, kde sa dnes budeme rozprávať o tom, s akými najčastejšími problémami prichádzajú práve sem ľudia na individuálnu fyzioterapiu. Dominik, ahoj. Ahoj, Slavo. A že by to bol chrbát? Ľudia najčastejšie pociťujú bolesti v oblasti či už krčnej chrbtice alebo v tej krížovej oblasti. Často ide o rôzne seknutia, lumbalgiu, alebo môžeme sa baviť o cervikobrachiálnom syndróme, ktorý väčšinou spôsobuje bolesti v oblasti krku až vyrážania do ruky. Lumbalgia, cervikobrachiálny syndróm a čo tak výhre z platničky? Ináč lumbalgia to je to, keď ti vystreluje do nohy, áno? Môžeme sa o tom baviť, nie je to úplne presný výraz. Vrátil by som sa k tomu výhrezu platničky. Možno pre bežnú populáciu známejší pojem vysunutá platnička. To vyrážanie do nohy nám môže spôsobovať presne tento stav, kedy je platnička trošku vysunutá a dotýka sa nám miechového koreňa a tým pádom ľudia pociťujú niekedy pálivú bolesť od zadku až smerom dolu po končatine. To sú všetko také veci, ktoré ti neuveriteľným spôsobom komplikujú život a to je práve to, kde tá prevencia je oveľa užitočnejšia, ale poďme ešte aj k iným ťažkostiam a iným problémom, určite sú. Keď sa odkloníme trošku od chrbtice, určite sa bavíme aj o rôznych ortopedických problémoch, či už sú to kolená, členky, ramená. Ramená sú v momentálnej dobe veľmi časté, rôzne kalcifikácie v oblasti ramenného klobu. Takže celkovo ortopedické problémy sú u nás veľmi časté. Je to otázka slabého pohybu? Všetko to prináša to, že sa nehybeme? Či už sa bavíme o slabom pohybe, alebo sa bavíme o preťažovaní určitých klbov, všetko to môže spôsobovať. Liečba nemusí byť jednoduchá. Neviem si predstaviť, že by niekto prišiel s takouto diagnózou a ty mu povieš, no tak stačí 20 minút, tu si lahnite a sme vybavení. To asi nie. Ako to robíte? Nie, určite. U nás sa snažíme ako prejsť vstupnou diagnostikou, tak isto individuálnym nastavením programu. Či už začneme jednoduchým rozcvičovaním, cvikmi na doma a potom využívame naše prístrojové ošetrenie, ktoré je presne cielené na ten daný problém. Keď sme sa bavili o ramene, využívame tú rázovú vlnu, ktorá pomáha tie kalcifikácie v tom ramennom klube odstraňovať. Alebo aj ďalšie metódy? DNS máte? DNS je cvičenie, je to vlastne metóda, prostredníctvom ktorej sa cvičí. Áno, využívame to tu, či už ja alebo kolegyňa, ale taktiež využívame McKenzie metódu, ale aj ďalšie vlastne možnosti terapie. Cítim práve teraz chrbát, nejaký pilates. To sme ešte nespomenuli. Pilates je prežitý? Pilates je určite dobrý doplnok terapie a určite to u ľudí udržiava nejakú mobilitu a kvalitu života. Cvičenie je rozhodne alfa a omega, ale čo ešte potrebuje pacient ako pridanú hodnotu? Určite je dôležité pacienta edukovať, správne mu vysvetliť všetky cvičenia a cvičení by nemalo byť veľa, malo by ich byť toľko, aby si ich pacient zapamätal a cez deň ich aj cvičil. Ďakujem ti, Dominik, prajem ti krásny deň a vám naozaj k jeho slovám už len doplním webovú stránku www.alexia.sk, pretože tam si nájdete všetko o tejto klinike a tá si potom nájde určite všetky metódy, ktorými vás znova dostane do formy. Všetko dobré a dovidenia.